Ako to hodnotíš? Vieš čo, je tu veľmi pekná cesta, ale Romanov skúter je čistá pičovina. Keby mám voľačo, na čom si tu môžem jazdiť, tak by som sem prišiel a jazdil by som si na tom. Ahojte, už je sobota, vítam vás v pokračovaní, nazvieme to asi víkendový vlog, neviem, ak si sa tu pobijú za to. No, teraz sa nachádzame v Hostiach na uzavretej ceste, všetko je tu legálne. Prišli sme sem s Romanom, ktorému pred chvíľou odpadol výfuk, predtým mu došiel benzín. Ide mu to 30, ale hovorí, že riadne mu to pridalo na výkone a myslí si, že keď si dá 70-kový, tak teraz mu to bude lietať. Ale je tu veľmi krásna cesta, veľmi pekne sa tu dá zajazdiť, aj keď nemáte papiere, kľudne v pohode uzavretá cesta. Len odporúčam. Vyzerá byť celkom nová, alebo málo jazdená. Občas tu nájdete aj nejaký štrk, napríklad tu. Takže ale to iba to na konci. Cesta sem je veľmi pekná. Je mi zima, požičajte mi mikinu, alebo doneste mi najlepšie moju. Roman to už valí. Myslíte si, že mi Roman požiča skúter? To nebude dobrý nápad, podľa mňa. Toto nedopadne vôbec dobre. Ale veď ja som skúsený šofér, roky praxe. Na mne majú ženy najazdené to, čo ty na Yamahe. Ešte tu mám aj takýto skútrik, pekný, parádny, Yamaha, tiež. Toto je Yamaha Aerox 1008, ale je to R-ko. A môžete vidieť krásny nadčasový dizajn, 18 kolesa. Tuto má Alex prilbu. Takže ešte ďalej, čo by som vám vedel povedať o tomto Aeroxe, že je to najvýkonnejší 50 cc motor, je vodou chladený, má to výborné brzdy, veľmi prakticky. Ešte som zabudol dodať, že to má veľmi priestranný kufor, do ktorého sa zmestí veľmi veľa praktických vecí. Ako napríklad toto, ale to musíš zacenzurovať, voda, foťák, telefóny, aj to zacenzurujeme, telefóny, všetko čo len chcete. Keď tam chcete dať aj nejaké nelegálne látky, normálne tehla, kofeínu sa sem zmestí. Roman, mám na teba otázku do vlogu. Požičaš mi tento tvoj peklostroj? Chceš sa na ňom zabiť? Nie, prečo? Však tu nie je pole. No. Yes! Nechápem, čo sa teraz stalo, mal mi požičať skúter a zrazu zmizol, asi sa ma zlakol. A už ide naspäť, možno mi ho už ide konečne dať. Mám veľmi dobrý pôžitok z tejto jazdy, veľmi som si to užil. Koľko si išiel tachometrových? Tachometrových to išlo tak maximálne 55, ale akože užil som si, tie zatačky sú tu tiež veľmi príjemné, dá sa tu pohode zajazdiť, len bohužiaľ ten skúter nemá natoľko výkon, tak som sa musel postaviť na zadné stúpačky a robiť toto a bola to veľká sranda. Roman, postav sa a takto zdvihni, tak. Pozerám. Pôjde to! Nemyslím si, že dá na to zadné. Postav sa a zdvihni! Ide to! Ale rátaj s tým, že vám to bude pozerať. Roman bol si takto nad vzduchom, teda nad zemou. Nebol si vôbec tak vysoko. A dobehol som ho ako nič. Hej, ja som videl, on tu išiel po tom kraji. A dobehol som skúter motorový, vidíš, ja som Justin Ice Bolt. Počkaj, tá stúpačka je priebaná, ja som išiel a ona sa mi zasúvala donútra. No tak čaute, ja som inžinier Miloslav Rajčan. Vôbec si toto neužívam, ale mám rád Topolčianky a dajte like na tento vlog. To je Belica, ahoj! Idem sa odfotiť s Ujom, ktorý má na sebe kroj. Čo by si? Sa chcel s vami odfotiť, máte pekný kroj. Čo som ja atrakcia? Áno. No jasné. Môžeš aj ja s vami? Chceš kúpiť burčák? Na tvoj tahec. Ale... Máme práve zaznamenané, že chceli neplnoletým predať alkohol. Momentálne vôbec neviem, kde ideme, lebo idem za tebou. Takže si teraz dáme hotdog. Povedz, kde sme? Sme na Slovnaftke v Zlatých Moravciach. Momentálne tu máme zastávku a ideme si dať hotdogy. To sú asi tie jalapeňos a hen tam bude sírový. Asi si dám jalapeňos, ak je hotový. Hotdogy ešte nemajú hotové, musíme chvíľku počkať. A už prišiel Roman, už dotákoval. Nemám vodičák, ale aj na pumpe. Čo ešte som minule spravil? Hen tam do tej Red Bull chladičky som si strčil celú hlavu.
nemusíš teraz. Teraz si ešte len pozeráme, čo majú. Braňo, Klaudia, Girlboss. Ona nevie, kde sa prikladá karta. Dobre, na toto spravím reklamu aj zadarmo. Hroznový Chupa Chups je fakt dobrý, ale iba pre tých, čo majú radi veľmi sladké. Akože čo mu to žere 15 litrov na kilometr. A vidíš, mám úplne plnku. A ešte si dal aj 100 plusku. Koľko mám dať? Kiwi. Pozeraj ešte, že sa aj pozera na tú odmerku a trase sa mu celá ruka. Lebo mi je zima, ako to. Zobrať akú vodičku. Tu mám takýto hotdogík, Xixo a Bountinu. To je taká večera. Roman, ako moc si veríš, že ti teraz pôjde rýchlo ten skúter? Lebo, že 150, 160. Lebo že by sme skúsili zavolať policajtov teraz, že odchádza človek bez vodičaku z pumpy, že či by ťa stihli dobehnúť. Ako hodnotíš dnešnú slovnaftku? Dobre, len ten Ujo sa nejak nepríjemne na teba díval. Ale teta pohode, milá. Takže máme tu druhý hotdogík. Pumpa číslo 2. Pumpa číslo 2 za dneska je šok. Momentálne sa nachádzame v Zlatých Moravciach na klzisku. Áno, vieme rozhovoriť. Je to pokračovanie z nášho víkendového vlogu. Za chvíľu sa to zjebe. Ja podržím. Budeme vodu. Hej. Áno. Tak na akom kanáli? Zatiaľ v pohode, je tu celkom zima, ale vonku je celkom v pohode počasie, ale už ma bolia nohy, tlačia ma korčule. Myslím si, že môžeme ísť pokračovať ďalej korčulovaní. Čaute. A to uvidí moja mama, potom ja som jej tie vlogy chcel ukazovať. Jej? Ukáž také triky. Ty koky,